Určite máš alergiu, nejedz to. V dnešnej dobe má každý alergiu, alebo je to iba móda, alebo každý je tu zrazu doktor. Typická situácia. Zješ nejaké jedlo, zrazu ťa nafúkne, alebo máš nejaké pupáky na tele, alebo máš nejaké tráviace problémy, jednoducho ti to nesadlo. Automaticky si myslíš, že máš na to alergiu. Nevylučuj potravinu po prvom konzumovaní alebo zjedení. Môže ísť o zle spracovanú potravinu, zle uloženú potravinu, zlý spôsob prípravy, úpravy alebo kombinácia jedál, ktorá ti jednoducho nesadla. Ale hlavne, kto určuje alergiu? Samozrejme doktor, nie kamarát v posilke, nie niekto na internete a už nie nejaký fitness influencer, čo ti povie, že určite máš na to alergiu. Musíš si uvedomiť, že kopec produktov môže byť spracovaný rôznym spôsobom, môže byť iný zdroj tých materiálov, alebo hlavná myšlienka znie takto. Sám si neurčuj diagnózu, ani si ju negoogli, ani nepoužij ChatGPT, aby ti povedal, čo ti je. Krok? Nechaj to na odborníka. Ak chceš zistiť, či máš na to naozaj alergiu, tak navštív a nechaj si spraviť testy.